Ak ma počúvaš, určite ti neuniklo, že som spomínala, aby si sa stále neprispôsobovala svojej nespavosti a konala v súlade so svojimi hodnotami. Ale čo v prípade, ak si nie si úplne istá, aké máš hodnoty alebo ktoré sú pre teba prioritou? Ahoj, toto je tvoj spánkový kompas. Moje meno je Sandra Landl a prevediem ťa cestou od nespavosti až k pokojnému a plnohodnotnému spánku. Odovzdám ti všetky moje skúsenosti a znalosti, ktoré som sa počas svojho života s insomniou naučila. Vitaj a som rada, že si tu. Každý z nás má nejaké hodnoty a tie fungujú ako kompas pri rozhodovaní. Podľa nich určujeme, čo je pre nás dôležité a čo môžeme posunúť na vedľajšiu koľaj. Pomáhajú nám prioritizovať veci v našom živote a dávajú nám smer a zmysel. Bez nich sa môžeme často cítiť stratení, najmä keď čelíme výzvam ako je nespavosť. Preto je dôležité vedieť, aké sú naše hodnoty, aby sme mohli robiť rozhodnutia, ktoré sú v súlade s našim pravým ja. Môžeš si ich predstaviť ako taký vnútorný kompas, ktorý ťa vedie cez rôzne etapy života. Sú to vlastne také základné princípy, ktoré formujú tvoju identitu, ovplyvňujú tvoje rozhodnutia a určujú, ako vnímaš svet okolo seba. Vytvorili sa na základe nejakých našich skúseností a osobných presvedčení a pomáhajú nám určiť, čo je pre nás dôležité a čo nás motivuje. Veľa z nich pochádza ešte z nášho detstva a sú ovplyvnené rodinou, priateľmi a širším prostredím. Napríklad, keď tvoji rodičia prikladali vysokú hodnotu čestnosti, tak je pravdepodobné, že aj pre teba bude čestnosť veľmi dôležitá. Avšak v priebehu života, ako získavaš nové skúsenosti, sa aj tvoje hodnoty menia. To je normálne, bežné, takže napríklad, keď si mladá, môžeš klásť dôraz na kariérny úspech, povedzme, a po narodení bábätka sa môže tvoje zameranie presunúť na rodinné hodnoty a rovnováhu medzi pracovným a osobným životom. To, že sa menia, je znak toho, že sme schopní rásť a učiť sa, žiť podľa svojich hodnot, ale nemusí byť vždy úplne najjednoduchšie, to je naozaj pravda a hlavne keď sa potýkaš s negatívnymi myšlienkami a pocitmi ohľadne svojej nespavosti. Pochopiteľne. Môjim dnešným hlavným zámerom je, aby si uvedomila v prvom rade svoje hodnoty a začala ich uplatňovať v každodennom živote. Lebo keď si uvedomíš, čo je pre teba skutočne dôležité, môžeš začať žiť oveľa spokojnejšie a šťastnejšie aj napriek prítomnosti nejakých nepríjemných myšlienok a pocitov. Tie naše osobné hodnoty nám pomáhajú práve takéto výzvy zvládať. A nespadnúť do toho, aby nás riadili len naše pocity. Keď trpíme chronickou nespavosťou, máme vo zvyku odkláňať sa od našich hodnot. O tom nie je pochyb. Tá nevyspatosť a únava ovplyvňuje našu schopnosť jasne myslieť, cítiť sa energicky a robiť rozhodnutia, ktoré sú v súlade s tým, čo považujeme za dôležité. Je normálne, že máme zmätok, kedy si ani nie sme istí, aké hodnoty vlastne vyznávame, alebo si ich jednoducho neuvedomujeme, zabúdame na ne. To je jedno a každopádne odsúvame ich na úkor spánku. A vtedy nastáva problém, keď nespavosti začneme prispôsobovať náš život. Konanie, rozhodovanie, pripisujeme jej až prílišný význam a robíme kvôli nej obrovské ústupky. Zahŕňa to zanedbávanie vzťahov, práce alebo vlastného zdravia a tieto ústupky sú často protichodné s tým, čo chceme dosiahnuť alebo čo je pre nás skutočne dôležité. A paradoxne práve takýto prístup môže udržiavať samotnú nespavosť. V prvom rade ale musíme vedieť, aké máme hodnoty. A keď chceš zistiť, aké sú pre teba najdôležitejšie, môžeš začať jednoduchými krokmi. Urob si čas na takú malú úvahu o svojom živote. Polož si otázky v zmysle, čo je pre teba v živote najdôležitejšie, ktoré momenty ťa naplňajú najväčšou hrdosťou a pri ktorých aktivitách cítiš najväčšiu radosť. A tie odpovede ti pomôžu identifikovať hodnoty, ktoré sú jadrom tvojej identity. Alebo si vytvor zoznam hodnôt, ktoré s tebou najviac rezonujú. Môžeš použiť nejaký zoznam z internetu a hlavne v angličtine je tam toho kopec. Daj si do vyhľadávania zoznam osobných hodnôt zadarmo, nejaké PDF-ko povedzme, a vyber z nich nejakých 5-10 takých, čo s tebou budú najviac rezonovať. Top 3 hodnoty, ktoré budeš mať, si zapíš a nalep na nejaké viditeľné miesto, napríklad na zrkadlo, pracovný stôl alebo chladničku, tak aby si ich mala vždy na očiach. A potom ich už len integruj a riad sa nimi vo svojom každodennom živote. Keď sa nebudeš vedieť rozhodnúť alebo nebudeš vedieť, čo spraviť, tak sa pozri, čo by bolo v súlade s tvojimi hodnotami.
Ak je pre teba najdôležitejšou hodnotou povedzme zdravie, tak vec, že boj s nespavosťou môže len zvýšiť tvoj stres a úzkosť. Namiesto toho sa skús sústrediť na aktivity, ktoré podporujú tvoju celkovú pohodu. Príjmi nespavosť ako súčasť svojej aktuálnej situácie a zameraj sa na to, čo môžeš urobiť pre zlepšenie svojho fyzického a psychického zdravia. Raz za čas sa zastav a môžeš prehodnotiť svoje hodnoty. Lebo život sa mení a s nimi aj naše priority. Buď otvorená k úprave svojho zoznamu hodnot podľa aktuálnej situácie a životných skúseností. Obklopuj sa ľuďmi, ktorí ich majú podobné ako ty, alebo sú inšpiráciou tým, ako žijú svoje hodnoty. Môžete sa navzájom podporovať a motivovať. Zapamätaj si, že keď zakomponuješ svoje osobné hodnoty do každodenného života, urobí ťa to nielen šťastnejšou, ale aj odolnejšou voči nespavosti. Namiesto toho, že sa budeš sústrediť na problémy, sa zameriaš na to, čo je pre teba dôležité a tým docieliš pocit spokojnosti a rovnováhy. Na dnes je to všetko, verím, že ti bola dnešná epizóda prínosná, prajem pekný deň a počujeme sa na budúce.